Volám sa Matúš Bero, som futbalista AS Trenčín a reprezentant do 21 rokov. Po oslovení z nadácie Stars and Friends, aby som osobne motivoval mládež, by som chcel tomu dodať aj niečo svoje. Takže to znamená, že chcem byť eko. To znamená, že separujem odpad, alebo sa o to aspoň snažím, pretože nie vždy všetko ide. Chcem byť bio. Snažím sa zdravo stravovať a kupujem si biopotraviny, ktoré mi chutia. Proste chcem byť enviro. A ďakujem filmu Ekotop za inšpiráciu.